Pre lacné coiny navštívte stránku FIFA Coin a použite kód FUZY pre 5% zľavu. Takže čaute, dnešovia, v tomto videu tu máme prvé hodnotenie vašich tímov z FIFA 21. Takže idem zhodnotiť vaše FIFA 21 starter týmy, ktoré by ste chceli mať do nejakého toho týždňa od vydania novej FIFA. No a tak, takže ak chceš, aby som potom raz za čas cez FIFA 21 natočil takéto hodnotenie tímov, zanechaj určite like, nezabudni zanechať odber a zapísať notifikácie pre viac podobného kontentu. Hovorím, už možno dneska, keď to vidíte, už bude webup, čiže možno dám nejaký stream z webupky, maybe. A vo štvrtok sa pokúsim dať stream z veľkého pack openingu za FIFA Pointy, keď už bude EA Access alebo teda EA Play. Takže určite hovorím, daj ten odber a zapni notifikácie, aby si o nič neprišiel. Ak ma chceš naozaj podporiť, môžeš sa stať členom kanálu s našimi tlačítka pripojiť sa pod videom a získaš za to rôzne výhody naspäť. Takže my poďme rovno do tohto samotného videa. Prvý tým tu máme od Patrika, no a tu podľa mňa máš moc veľké ambície. Hej, napísal som, že tak cca do týždňa, že by ste to chceli mať. No, ako Akanji, OK. Babu, ten bude podľa mňa celkom drahý, ale ako OK, dá sa to. Dubravka, dá sa. Ake, OK. Vananholt, OK. Chan, OK, aj keď si myslím, že bude celkom drahý, lebo mám megastaty. Alan si myslím, že bude celkom drahý. Werner bude podľa mňa veľmi drahý. Willian, OK. Jesus, OK. Maximin, no OK. Len vidím proste veľký problém s tým Wernerom, že osobne si nemyslím, že to stihneš do týždňa kúpiť jedine, ak by ti niečo padlo, alebo možno dávaš do toho nejaké FIFA pointy, aj neviem, takže napríklad ja budem do toho dávať hrozne veľa FIFA pointov, no proste hrozne veľa, neviem koľko dáme do toho, nejak tuším 18 000 dokopy na začiatku hry a potom ešte cez One Stop Watch nejaké. Osobne, aj keď vám dám do toho toľko veľa FIFA pointov, tak si myslím, že ja napríklad takýto tým nebudem mať do týždňa, si myslím, ale OK, keď akože sa ti to podarí, tak ako veľa šťastia. Každopádne, no tak tento tým je podľa mňa lepší, ako by si veľa ľudí proste prijalo do týždňa. Každopádne ako je to veľmi dobrý tým, hej, proste keď sa toto niekomu podarí ako starter tým hneď zohnať, tak to by bolo akože veľmi, veľmi slušné. No a budem to hodnotiť od 0 do 10, OK? Lebo tuto to ešte, není to ešte vyslovene, že váš tým, takže nebudem to nejako detailne hodnotiť, proste, že čo si o ňom myslím, že či je proste spôsobili na to proste, hej, či je spôsobili na to, takže určite si myslím, že toto bude mega tým na začiatku hry a dal by som tomu kľudne aj 9,5 z 10, ale fakt. Ak toto získaš, GG, ale dosť pochybujem o tom, že do týždňa sa ti toto podarí proste nakúpiť všetko. Ďalší tým je tu od Refiho, no a tento si myslím, že tiež má veľmi veľké ambície, lebo máme tu Hendersona, to je v poriadku. Van Bissaka si myslím, že bude dosť drahý. Gomez bude veľmi drahý, si myslím, na začiatku hry. Akanji, OK. Schultz, OK. Jesus, OK. Sisoko, OK. Chan, OK. Lukas bude podľa mňa dosť drahý, Martial bude dosť drahý a Rashford bude mega drahý, kámo. Takže toto podľa mňa ako fakt, nikomu nehovorím, že to není možné, alebo že vám to neprajem, ale do týždňa neverím tomu. Kým do toho nedáte nejaký Milan FIFA pointov, nemyslím si osobne, že do týždňa obyčajným len takým hraním proste toto získate bez šťastia. Hej, ako je to fakt, toto je mega team, toto je tiež 9,5 z 10, ale ako podľa mňa máte až moc veľké ambície na to, okej? Toto možno si viem predstaviť, že niekto bude mať do takých 2-3 týždňov, ale do týždňa I highly doubt it. Ďalší tým je tu od Mateja, no a toto už vyzerá tak viac, ako som si to predstavoval. Takže máme tu Unaia Simona v bráne, Dumfriesa na POčku, 89 fyzická sila, lol, ok, to je slušné, Martinez a Hermoso, tu bude celkom good start dvojica, Schultz je good, Ihataren, no, tu je to problém, a máš ho tu asi kvôli perfect linku, aby malo všetko chem, ale ako, no dobre, na nejaký ten prvý týždeň to podľa mňa bude akože pohodka, I guess. Lorente je super, ten si myslím, že bude celkom drahý, má mega staty, takže tu bude možno jeden z najdrahších hráčov plus Chan. Potom Insigne bude tiež určite drahší. Osimhen OK a Lozano OK. Hovorím, až na toho Lorenteho, Chana a Insigneho si myslím, že toto bude celkom cheap, celkom zohnateľné. A tomuto by som dal, keďže tu máš ako Ihaterena, čo samozrejme nie je úplný ideál, tomuto by som dal takých 8,5 z 10, si myslím, že to bude akože celkom good, ak sa ti to podarí zohnať do týždňa. Ďalší tým je tu od Ríša, proste, I don't know. Každopádne, OK, Mendyho, myslím, že myslí toho v Chelsea, keďže prestúpil. Jedlin, Dendonker, lol, Dendonker, legenda z mojej kariéry za Wolves vo FIFA 20. Bolí, Vananholt, Keita, Wijnaldum, ako takto ti poviem, OK? EPL je najdrahšia liga proste, to bude veľmi drahé. Ako sme si rozobrali už aj v jednom videu, to je proste samozrejme. Obrana, OK, to si myslím, že vieš dohnať. Keita, no OK, Tielemans, OK. Wijnaldum, ten má mega kartu statovo, aj z Liverpoolu, aj to Holandian, aj 85 rated, to bude dosť drahá karta. Adama, OK, Jesus, OK, a Saint-Maximin tiež si myslím, že bude celkom drahý zo začiatku. Takže, no, ako, myslím si, že do týždňa to je možné, len budeš to musieť poriadne pograndiť alebo dať do toho nejaké pointy.
Myslím si, že to je zvládnutelné, ale ten Wijnaldum a Saint Maximin minimálne budú určite nejaké tie drahšie posily. Každopádne, keď sa ti podarí toto získať, asi by som tomu dal tiež tých 9 z 10. Ďalší tím je tu od Tomáša, I think. Takže, čo tu máme? OK, let's see. Takže, písal, že to plánuje hrať 4-2-3-1 in-game, Promes EZOZ, Rodrigo POZ, Neres LOZ a Teixeira HU. Takže poďme sa na to pozrieť. Takže obrana, to je good starter obrana, Coquelin môže byť, Fernando OK, Promes a toto sa mi dosť páči, Neres vyzerá tiež slušne, koľko má, aké má weak foot, to by som chcel vidieť, weak foot a skilly len tak, to znamená si pejvičkový skilly a trojdičkový weak foot, to bude veľmi dobre na začiatku. Teixeira vyzerá dobre a Rodrigo vyzerá tiež slušne. OK, toto je veľmi pekný tým, toto sa mi páči, myslím si, že nebude nejaký extrémne drahý, lebo nemáš tu nikoho takého, že populárneho, alebo jak to povedať. Promes bude drahší, ale je z blbej ligy, takže nebude vyslovene, že drahý. Keby takýto hráč bol niekde VPL, tak by to bolo, že uf, ale myslím si, že Promes bude v pohodičke. Nemyslím si, že bude niečo drahé, takže do týždňa ja si osobne myslím, že toto vie skoro každý zohnať, keď to trošku často hrá, takže si myslím, že toto je cool. Tomuto by som dal aj 9 z 10, proste využil tu proste aj iné ligy, kde je dosť veľa OP hráčov, ktorí nebudú až takí drahí, takže hovorím 9 z 10, very nice. Ďalší tým je tu od Lukáša a tiež je tu niečo asi trošku podobné, máme tu zase Promesa, Neresa, máme tu Antonyho, Kudus, OK, to ma zaujíma, že kde ho budeš ty hrať, 4-2-3-1 s Kudusem na EZOZ, OK, tento tu Kudus EZOZ, hej, ukáž, nemáme jeho in-game staty, to ma to zaujíma, nemáme jeho in-game staty. Pre mňa na EZOZ to nebude ideál, lebo má hrozne malé prihrávky, nič moc strelí, nič moc dribbling, ale ako OK, môžeš tomu dať pokus, neviem aké má skill, počkaj, mal tam aspoň skill a weak foot napísané, štvrdičkové skill, trojdičkové weak foot, akože OK, možno sa to bude dať ako tak, každopádne ako hovorím, na začiatku sa to dá, samozrejme, nie je to nič hrozné. Obranu máš veľmi OP, myslím si, že bude trošku dosť drahý ten Klostermar, ale ako nie je to nič podľa mňa extrémne katastrofálne, lebo 80 rated je, čiže nebude až tak drahý ako nejaký Joe Gomez alebo niekto. Dobre, Mazraoui, OK, to je cool, Kudus, Leimer, ten vyzerá veľmi dobre, Fer, OK, Antony Promes, Neres. Toto si myslím, že tiež do týždňa si myslím, že to je zohnateľný tým, podľa mňa pohodička. Takže tomuto, keďže to máš Kudusa na EZOZ-ku, čo by som trošku možno mal nejaké tie pochybnosti, Fer tiež, ako není úplne, že najlepšia karta, ale dal by som tomu asi tiež nejakých tých 8,5 z 10. Ďalší tým tu máme tiež od ďalšieho Tomáša. Takže let's see. OK, toto sa mi celkom páči. Babu môže byť trošku drahší. Carlos bude dosť drahý, si myslím osobne, lebo 83 rated Brazílčan, La Liga, mega karta. Myslím si, že ten bude možno trošku ťažší na zohnatie. Lodi, OK, Lorente tiež bude drahší. Coutinho bude tiež trošku drahšie, určite si myslím zo začiatku, lebo mega dribbling, Barcelona a Brazílčan. Zakaria bude tiež dosť drahý, lebo má doslova lepšie staty ako Kante, a to si nerobím srandu. Bellarabi, OK, Cunha, OK, to bude pohoda. A Carrasco bude tiež možno trošku drahší zo začiatku, ale akože do týždňa no, z trošku šťastia si myslím, že sa to dá získať, hej, keď to budeš dosť grindiť za ten týždeň, takže ako veľa šťastia, každopádne ako tento tým je slušný až na to heučko, hej, máš tu 6 chém na ňom, tu by som volil nejakú inú možnosť, ak tu niečo máš, lebo 79 stali veľmi priemerné staty, ako fakt máš veľmi dobrý tým, okrem toho hrota by som povedal, takže kvôli tomu by som tomu dal asi tých 8,5 z 10. Ďalší tým je tu od ďalšieho Tomáša, ty vole, nejak veľa Tomášov tu máme, každopádne má 5000 FIFA pointov pripravených a všetky bonusy v 20-ke poplnil, plus má aj za Ultimate Edition bonusy nejaké, takže to len napísal k tomu, že by mal na to našetriť. A podľa toho, čo vidím, si myslím, že na tohto by si mal našetriť, lebo to je, není to nič nezískateľné, ako sme už videli pár tímov. V tomto videu je to proste podľa mňa lacnejšie ako niektoré týmy, čo sme tu už videli. Takže Babu bude celkom drahý, Akanji, OK, akože, ale dá sa to, ten Zakaria bude drahý určite, ako som hovoril, Vacli, Kunde to bude nice, Kamara vyzerá slušne, Sisoko, OK, Bergwijn, ten môže byť trošku drahý, plus tuším má iba dvojviedičkou weak food, ak sa nemením, ako na začiatok sa to dá prekusnúť, ale uvidíme, no proste ako bude, ako moc dôležitá bude výkvu tento rok. Promes je very nice, Antony vyzerá slušne, takže ako celkovo tým sa mi celkom pozdáva, nie je to nič zlé a tomuto by som šupol asi tiež tých 8,5 z 10. Ďalší tým je tu od Gavita, Gavit proste, a OK, no toto proste starter tým není, bro. Toto ti ako na feroku neohodnotím, lebo to by bolo 10 z 10, ale vieme, ako sorry, kým proste nie si nejaký milionár, tak si myslím, že toto do týždňa jednoducho nedáš. Do týždňa si myslím, že to nedáš. Proste sorry, hej, nechcem byť nejaký zlý, negatívny alebo niečo, že by som ti to neprijal, ale Jeder bude veľmi drahý na začiatku, Bale bude veľmi drahý na začiatku, Martial bude veľmi drahý na začiatku, Saint Maximin bude celkom drahý na
začiatku, Aouar bude trošku drahý na začiatku, Goretzka bude dosť drahý na začiatku, Davis bude dosť drahý na začiatku, Alaba bude dosť drahý na začiatku, Hernández bude celkom drahý na začiatku, Mukiele, OK, a Gulaši bude celkom drahý. Sorry, ale toto do týždňa proste nedáš. To podľa mňa nedám ani ja so svojimi cca 18 000 FIFA pointami, ako sorry, ale podľa mňa taká je realita, takže poďme rovno ďalej asi. Ďalší tým je tu od Vlada, no a ten nám poslal toto a poslal nám konkrétne dva týmy, takže prvý je tento a druhý je tento, takže poďme sa najprv pozrieť na tento, potom povieme, keď takže čo by som ja možno zobral z týchto. Takže toto vyzerá tiež na celkom drahú záležitosť, Klosterman bude určite drahý, Leno bude celkom drahý, lebo 85 rated, Van Aanholt ok, Limer bude možno trošku drahý, to isté Mukiele, Van de Beek bude dosť drahý, si myslím len kvôli tomu, že United proste hype, Fred bude celkom drahý, Antony ok, Promes možno ok, Andres tiež ok, ako do týždňa dá sa to získať, bude to celkom ťažké, ale dá sa to získať, si myslím, takže tomuto samotnému týmu by som dal tých 9 z 10 a pozrieme sa na ten druhý, je tu vlastne rozdiel len v dvoch hráčoch, a nie, vlastne len jeden hráč je iný, a to je, že namiesto Freda je tu Malen, počkaj, a to akože čo teraz, to chce, že vlastne 4-2-3-1 in-game a toto by bolo in-game, že traja záložníci alebo niečo v tom zmysle, I guess, každopádne no ukáž toto, takže tu by bol pro, ok, tu by si mal vlastne takto 4 útočníci. Ja keďže ja osobne preferujem 4-2-3-1, aby som volil toto z toho dôvodu, že proste máš tu Heučko, EZOZ, POZ, LOZ a SDZK2, tu máš proste troch záložníkov, čiže by si musel hrať nejakú 4-3-3, ale ako podľa toho, čo ty preferuješ, ty si vyber. Ja by som teda osobne bral toto, ale proste v podstate je to to isté, len či už chceš hrať podľa toho, akú skôr formáciu chceš hrať, či na troch záložníkoch, alebo proste na dvoch, tu 4-2-3-1. To bude všetko k dnešnému hodnoteniu vašich starter tímov, takže zobral som všetky starter týmy, čo mi poslali ľudia vo forme Footbin linku, lebo tu sa to dobre pozerá, takže fotky som nebral ľudia, ale bral som Footbin linky a tých som stihol všetkých zobrať, takže ak sa chceš náhodou zapojiť do ďalšieho takéhoto videa, ako som vravel, tak to plánujem možno tak raz za mesiac cez FIFU, hej, že proste každý mesiac možno dáme proste takéto hodnotenie vašich tímov, tak len sleduj túto môj Instagram a potom rád možno o cca mesiac dám proste storku niekedy, že môžeš teraz poslať tým do mojich správ vo forme potom webab linku a vlastne možno sa tam objavíš, ak to proste pošleš v správny čas, takže díky za podporu. Budúce video ľudia, alebo stream bude už fakt, že z FIFA 21, už to bude vlastne buď webup stream dneska, alebo zajtra proste stream z proste pack openingu už priamo v tej hre, takže určite daj ten odber, zapni si notifikácie, aby si nič z tohto nezmeškal. Ak sa vám video páčilo, zanechaj like a ak ma chceš náhodou podporiť, môžeš sa stať členom kanálu, stačím tlačítka pripojiť sa dole pod videom, potom keď ti to rôzne výhody, o ktorých si môžeš tam prečítať. Takže díky za podporu všetkým členom, všetkým, čo sledujete videa a vidíme sa pri FIFA 21 čoskoro, takže ja sa s vami lúčim a čaute. We'll be right back.